Ahoj, vítam ťa na mojom podcaste Na potulkách s obsom a dnes opäť prinášam novú tému a to je práve téma večerného vyjedania, večerného nájazdu na chladničku, večerného prejedania sa, prečo nám večer najviac chutí, prečo práve večer máme tu najväčšiu chuť sa najesť, prečo keď si od rána poviem, že budem jesť zdravo, budem dodržiavať dietu, tak sa mi to celý deň darí a zrovna večer to všetko poruším. Prečo sa vtedy tie chuťové poháriky tak otvárajú a tie zmysly tak túžia po rôznom jedle a tá predstavivosť dobrého jedla je nekonečná. Je to veľmi široká téma s veľmi veľa komponentov a krôčikov, pokiaľ by sme sa chceli večerného vyjedaniu zbaviť. Ide tam nielen o nastavenie makroživín, tak, aby bolo správne počas dňa, aby večer telo nepotrebovalo doplňať to, čo mu cez deň chýbalo, ale zahŕňa aj psychologickú stránku, podvedomú úroveň, duševnú úroveň, stres, ktorý sme v daný deň prežili, to, ako nám chutilo jesť. Je tam veľmi veľa takých drobných úlomkov, ktoré sa spájajú do veľkého celku. A ten celok potom tvorí ten problém. Ja to veľmi dôverne poznám, pretože ja som presne toto mávala, ale už našťastie je to pre mňa minulosť. U mňa to bolo napríklad o 9:30 večer, keď už celá rodina zaľahla do posteli. Ja som zostala dole v obývačke sama a mala som priestor len sama pre seba. Konečne som mohla byť sama sebou, maximálne, ako chcem, ako potrebujem. Mohla som byť tým, kým som, naozaj, tým, kým potrebujem byť v tom danom momente. A to mi prinieslo úžasné uvoľnenie. Opadol zo mňa všetok stres. Vedela som, že nepríde žiadna požiadavka na mňa, že sa môžem maximálne uvoľniť a mám toľko času sama pre seba, koľko potrebujem. Mám čas sama pre seba. Môžem sa uvoľniť. Veľmi dôležité veci. Aktivita úžasná, ktorá sa mi k tomu spájala, ja to volám, že výmaz. Nejaký môj obľúbený film, seriál, niečo, na čo som pozerala. Nezaťažovalo mi to nejak extra mysel a preto to volám výmaz, pretože som mohla vypnúť, sledovať nejaký nenáročný dej, pri ktorom som mohla zároveň jesť a zároveň si aj ako keby preberať udalosti, ktoré sa v daný deň udiali a nejak ich psychicky spracovať. Takže u mňa to bolo napríklad toto. Ak trpíš na večerné vyjedanie a miluješ nájazdy na chladničku, vždy práve večer, keď ti večer najviac chutí, pozri sa na to, pri ktorých aktivitách na teba tá chuť príde. Čo sú tie spúšťače? Čo sú tie aktivity, pri ktorých ti nápadne, dala by som si toto, dala by som si ešte toto. A nakoniec skončíš možno pri nejakej 5. pochutine a tie chute sú jednoducho nezastaviteľné. Predstav si pod týmto, čo je to pre teba, aká aktivita je u teba ten spúšťač. Večerné vyjedanie a najazdy na chladničku pri sledovaní televízie. A môžeme si to rozšíriť o večerné vyjedanie spojené so scrollovaním na telefóne. Tam pôjde o úplne rovnaký princíp. Prípadne si k tomu môžeš predstaviť aj nejaké iné aktivity, ktoré napríklad robíš a pri ktorých ti úžasne chutí jesť. Tá večerná aktivita už ako môžeš šípiť nie je ten jediný spúšťač, preto by som sa rada pozrela aj na stravu, pretože tá je základ. To, čo ti cez deň chýba, to, čo cez deň telu nedodáš, tak to si bude večer pýtať. Keď už sa teda bavíme o tom, že celý deň sa ti darí dodržiavať dietu, darí sa ti rátať kalórie a pripravovať si stravu zodpovedne a práve večer sa ti to pokazí, tak treba sa tam pozrieť na to, že či si zjedla v ten deň dostatočné množstvo kalórií na všetky tie aktivity, ktoré si v daný deň robila. Pretože jedna vec je mať nastavené tabuľkovo kalórie a držať sa ich. Ale druhá vec je pozrieť sa na tú realitu, že koľko naozaj tých kalórií spáliš, koľko tvoje telo naozaj potrebuje.
Tam sa bavíme o tom bazálnom metabolizme. To je tá základná energia, ktorú z jedla potrebuješ prijať na základné funkcie tvojho tela, ako je dýchanie, trávenie, všetky tie procesy, ktoré sa v tvojom tele dejú. Tep srdca, krv môže kolovať vďaka tomu na všetko to hladké svalstvo, všetky také tie biochemické procesy, ktoré v tvojom tele prebiehajú, aby v tebe udržali život. To je energia v rámci bazálneho metabolizmu, ktorú potrebuješ prijať. Lenže tá častokrát býva nastavená nesprávne. A bavíme sa iba tým pádom o teoretickej rovine. Každý jeden deň minieme úplne iný počet kalórií. Proste máme úplne iný deň, fungujeme úplne ináč, robíme iné aktivity a tu potom môže nastávať problém, čo sa týka výkyvu, tých chutí. Napríklad ja to vidím na svojom menštruačnom cykle. Po menštruácii sa mi darí. Nemám nejakú chuť, darí sa mi dodržiavať, čo potrebujem. Nemám nejakú zvýšenú chuť na jedlo, ani na sladké. Žiadne výkyvy sa nedejú, cítim sa tak vyrovnane. Myslím, že úplne do pohody. Žiadne starosti o jedlo nemám, proste dokážem jesť 2-krát za deň a na jedlo vôbec nemyslím. No a potom príde fáza okolo ovulácie, kde sa samozrejme tá chuť navyšuje. Navyšuje sa aj hmotnosť tela. A tu práve toto vyzdvihujem kvôli tomu pocitu viny, ktorý potom máme, že som zjedla viac ako som mala, nedodržala som režim. No tak už si teda dám večer hento, však už som to pokašľala, už si dám hento navyše, však čo už sa stane. A jednoducho myslíme si, že za to, že sme si cez deň niečo navyše pridali, tak večer už to môžeme úplne dokaličiť. Práve kvôli tomu, že možno žijeme v omyle, alebo si myslíme, že keď spravím jedno zlyhanie, tak už sa môžem na to úplne vykašľať. Lenže to nie je pravda, pretože chudnutie je proces a je to v podstate zmena celoživotného štýlu. Toto je teda jeden z tých dôvodov toho zlyhania večer, že tvoje telo naozaj potrebuje trošku viacej kalórií, aby dokázal ten bazálny metabolizmus správne fungovať a za to, že si cez deň pridala niečoho navyše, tak už máš večer pocit, že už to môžeš úplne ako pokašľať. Ale dobre, bavíme sa o to, že nie si na diete, proste si normálne funguješ, nerátaš si kalórie, tak prečo práve teda večer toho najviac ješ? A tam sa dostávame k zloženiu makroživín počas dňa, ktoré spápaš. Taká najväčšia chyba, ktorú vidím aj u svojich klientiek, ale hlavne ktorou som trpila ja, nedostatok bielkovín a strašne veľa sacharidov, obrovské množstvo sacharidov miesto toho, aby som jedla bielkoviny a zdravé tuky, alebo potrebné pre naše telo, pretože máme tu aj rôzne typy diét, kedy sa konzumuje tuk iba živočíšny a ľudia zázračne ozdravejú. Pokiaľ cez deň nie sú vyvážené tie makroživiny, ako sacharidy, bielkoviny a tuky, tak práve vtedy dochádza tej veľkej chuti. Ja sa napríklad snažím jesť 30 gramov bielkovín na porciu. Bolo to veľmi náročné to dosiahnuť. V podstate som na tento prechod išla postupne 2 až 3 mesiace. Takže až po 2-3 mesiacoch som bola schopná do stravy na jednu porciu mať alebo dať 30 gramov bielkovín. Takže opäť sa bavíme o nejakom procese, ktorý sa zo dňa na deň alebo z noci do rána veľmi ťažko nastaví. Poď sa na to, koľko bielkovín cez deň spápaš, podľa toho, čo chceš dosiahnuť. Takže keď to tak zhrniem, tak si treba strážiť teda tie makroživiny, koľko ich cez deň zješ tak, aby tvoje telo bolo naozaj vyživené. Samozrejme sa môžeme pobaviť aj o vitamínoch, mineráloch. A ďalšou zásadnou vecou je aj voda, pretože častokrát, keď sme smední, máme veľmi veľkú chuť jesť, najmä chuť na sladké. A toto tiež ponímam ako veľmi zásadné, že ako náhle nepijem dostatok vody, tak mám veľmi veľkú chuť na sladké. Takže môžeš pracovať aj s týmto, keď na teba večer prídu chute, či si není smedná, či si dostatočne v ten deň pila a či nepotrebuješ hydratovať. No a dostávam sa k autentickosti, ako k poslednému, no nie menej dôležitému bodu, ktorý ovplyvňuje tie večerné nájazdy na chladničku. Práve preto nám večer tak chutí, ako som už spomínala, že sa dostávame do akéhosi svojho sebe vlastného módu.
Pretože sa dostávame k sebe, vraciame sa k sebe. V podstate vypúšťame všetky tie starosti bežného dňa, môžeme uvoľniť svoju myseľ, môžeme uvoľniť seba a môžeme byť odrazu sami sebou. Čím viacej sa počas dňa musíme kontrolovať a ako keby tak odchádzať od seba, od svojej podstaty a byť niekým iným, viac sa kontrolovať, aby sme neboli sami sebou, alebo si nasadzame iné masky, tak tým ďalej odchádzame od seba, od svojej podstaty a potom večer to môžeme veľmi silno cítiť, keď sa vraciame k sebe, keď sa uvoľníme. To uvoľnenie je tým pádom o mnoho väčšie, silnejšie a tam sa dostávame do svojej podstaty, čo sa týka jedenia. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že byť autentický môže byť nesmierne náročné, pokiaľ máte za sebou hlboké traumy z detstva alebo počas života, ktoré nás naučili si nasadzať tie masky, aby sme v tomto svete prežili. Zo svojej podstaty, zo svojej autenticity odchádzame alebo sa vzdialujeme kvôli tomu, že sa nám v živote udiali z tej situácie, ktoré nás hlboko zranili, ktoré nám spôsobili veľkú bolesť. A opakovane. A aby sme my v tomto svete prežili, vytvorili sme si nejaké vzorce správania, ktoré nám pomáhali zvládať tieto situácie. Lenže toto všetko nás odvádzalo od svojej podstaty a vytvorilo nejaké vzorce správania, ktoré nám neboli úplne vlastné. Prestali sme byť sami sebou, pretože sme takí, akí sme, boli odmietaní ľuďmi práve, ktorými sme mali byť prijatí, ktorými sme mali byť akceptovaní a kde sme mali cítiť bezpečie. Kde sme mali byť bezpodmienečne milovaní. No keďže to tak nebolo, tak sme si vytvorili teda rôzne masky, zapreli sme sami seba a odišli sme od svojej podstaty, od seba samých. Začal tam vznikať aj nejaký pocit menej cennosti, že taký, aký sme, nie sme dosť dobrí, preto potrebujeme byť iní, potrebujeme sa zmeniť. A toto je práve to, čo nám spôsobuje tú šarapatu aj v rámci toho večerného jedenia. Je to jeden z prejavov, pretože keď vychádzame z domu do tohto nebezpečného sveta, zraňujúceho, plného stresu, tak si nasadzame práve tie masky, aby sme neukázali tú svoju podstatu, prípadne svoju zraniteľnosť, svoje emócie a sme niekto iný. Niekedy nemusíme zachádzať až takto ďaleko. Niekedy úplne stačí, že nie sme v situáciách sami sebou a ten podklad tam nemusí byť až taký hlboký. Ale stačí, že si v tom dni nenájdeme nejaký priestor pre seba. Že neustále slúžime okoliu, neustále sa prispôsobujeme okoliu a nemáme nejaký časopriestor sa vzhľadom na všetky povinnosti a okolnosti zamyslieť nad tým, že ako sa mám, ako sa cítim, čo potrebujem, čo mi robí dobre. A sme neustále v takom nejakom nepohodlnom móde a v strese. A práve preto, aby sme neodchádzali cez ten deň od seba, od svojej podstaty tak ďaleko, potrebujeme si tam nájsť nejaký priestor behom toho dňa, kedy môžeme byť úplne sami sebou, kedy sa môžeme spojiť so sebou a komunikovať so svojím vnútorným svetom, so svojím ja, so svojou dušou, so svojou intuíciou a naplňať si svoje potreby. Trošku sa tak uvoľniť do seba, byť sami sebou. Pretože ak sa nám toto podarí počas dňa, tak to večer nebude takto intenzívne, že nebudeme potrebovať večer totálne vypnúť a práve to jedlo, tie živiny, tie potraviny,
ktoré telo behom dňa potrebuje, si dopraje cez ten deň, pretože budeme vnímať počas toho dňa, keď budeme spojení sami so sebou, že mám potrebu si dopriať niečo konkrétne. Že to telo potrebuje niečo konkrétne. Pretože ono si to potom vypýta večer. Áno, čiže toto je ten cyklus, ten kolobeh, ktorý sa vlastne deje. A preto ja odporúčam si nájsť niečo, čo ti behom dňa pomôže sa vrátiť sama k sebe a byť na nejakú chvíľku, nejaký moment autentickou. Nájsť si nejaký priestor, časopriestor pre seba, kedy môžeš zložiť všetky masky a cítiť sa bezpečne, cítiť sa sama sebou, úplne sa uvoľniť do seba a spojiť sa so sebou. A v tom momente si dopriať to, čo si tvoje telo vypýta na celý ten deň, aby ho energeticky zvládlo najlepšie, ako potrebuje. Ja som si u seba napríklad uvedomila, že pre mňa je to moment práve toho jedenia. Kedysi som sa práve pri jedle hanbila. Skovávala som sa, nerada som jedla s ľuďmi, hanbila som sa za to, že jem, hanbila som sa za to, čo jem, hanbila som sa za to, koľko jem a neustále som očakávala nejaké odsúdenie alebo nejaké ataky od okolia, pretože na toto som ja bola z domu zvyknutá, že som proste s chuťou niečo jedla a blízke okolie mi toto neustále kecalo, narátavalo mi kalórie a dohováralo mi, že čo mám jesť, ako mám jesť, koľko mám jesť. A tým pádom, aby som sa tomuto vyhla u iných ľudí, tak som proste nerada jedávala v spoločnosti. A tým pádom som sa mohla pri tom jedle uvoľniť a byť sama sebou. Na toto som medzičasom samozrejme zabudla, to si uvedomujem teraz späťne takto, že som fungovala. No teraz ako matka 2 detí, ktoré neustále niečo potrebujú, mamičky to poznajú, že naozaj tá starostlivosť o deti, o domácnosť a o manžela nemá konca, že to je naozaj jeden celý kolotoč. Naučila som sa povedať nie, ale naozaj povedať nie, nielen, že sa učím povedať nie, alebo chcem povedať nie, alebo poviem nie, ale aj tak to spravím. Tak ja som naučila svoju rodinu, že keď jem, pokiaľ nejeme spoločne samozrejme, keď jem, tak je to čas pre mňa. Je to čas pre mňa, v ktorom im vždy poviem nie. Snažím sa im všetko pripraviť dopredu a ak si behom toho, kým ja papám, odrazu niečo spomenú, niečo vypýtajú, tak im poviem, že keď to jem. A naozaj nie je s tým žiadny problém, oni počkajú, zvykli si na to, že to dostanú, až keď maminka dopapá. A tým, že ja som na tento čas proste odhodila všetky povinnosti, starosti, môže to byť 20 minút, ako denne, hej. Aj to jedno jedlo, keď si vieš vychutnať v autenticite, tak to urobí obrovské divy. Takže ja som naozaj začala vypínať v čase jedenia a som maximálne sama sebou. Ak chcem pozerať seriál, tak si ho pustím. A úplne vypnem od starosti bežného dňa. Samozrejme, že to nie je ideálne. Áno, je to iba nejaký bod na ceste k tomu najzdravšiemu cieľu, že jesť bez všetkých nejakých zariadení, bez vyrušenia, tichosti, vedome a v prítomnosti. Ale veľmi mi to pomohlo k tomu, že viem odísť z tých starostí bežného dňa, vrátiť sa k sebe a k svojim myšlienkám, zrelaxovať sa. Možno to je takéto najdôležitejšie slovo pri tom, že dokážem sa zrelaxovať a napojiť sa na seba, načerpať aj psychickú energiu, uvoľniť sa, dobiť si baterky a vtedy aj vnímam to, že a vtedy aj komunikujem so svojím telom, že
čo teda potrebujem. Otvárajú sa mi chute. Tým pádom si viem dovoliť a dopriať to, čo naozaj moje telo potrebuje. A už je moja rodina teda zvyknutá, že maminka ide jesť. Takže sa na 20-30 minút podľa toho, ktoré to jedlo, 10-15 a uvidíme bez nej. A dovolila som si byť sama sebou. Dovolila som si vôbec prezentovať túto potrebu vo svojom blízkom okolí pred mojim manželom. Pretože samozrejme, že sa nevyhnem uštipačným poznámkám alebo nejakým srandám, ale zase tam treba rozoznať, že či je to z lásky alebo či je to z poníženia. Tak samozrejme, že si môj manžel rád zo mňa urobí srandu, že pozor, maminka ona je teraz nedotknuteľná. Takže radšej ma obchádza na kilometre, lebo vie, že sa spájam sama so sebou. Jednoducho to vie. Ale keď si spätne uvedomujem, tak je to potreba, ktorú som v podstate mala od malička. Pretože keď som pracovala na jednej prevádzke, tak ešte ako brigádník, tak som v podstate mala prestávku 30 minút na sekundu. Áno, tam sa prestávky pípali a jednoducho mne tých 30 minút nestačilo. V tom celodennom zhone, v ktorom som tam bola, tak tých 30 minút na jedlo mi nestačilo. A pre mňa to bolo nesmierne náročné sa najesť behom tých 30 minút v kľude a v pokoji a nenahádzať to jedlo do seba. Takže vnímam to ako niečo, čo bolo pre mňa potrebné vždy v podstate vychutnať si to jedlo nejakým spôsobom v kľudovom režime. A pre teba to môže byť niečo úplne iné. Ja ti hovorím teraz príklad z môjho života. O mojich potrebách. Dávam seba ako príklad. Ale pre teba to môže byť niečo úplne iné. Môže to byť cvičenie, že si jednoducho odídeš z domu po práci alebo od detí zacvičiť. Že proste vypneš na tú hodinku mimo domu. Môže to byť, že si pustíš nejakú svoju obľúbenú hudbu, pri ktorej si zatancuješ. Môže to byť, že si pustíš obľúbenú hudbu a zaspievaš si. Môže to byť kniha, ktorú si budeš čítať. Alebo meditácia. Takže pre teba to môže byť úplne niečo iné, pričom sa vieš uvoľniť, oddychnúť si, nabiť psychické baterky a spojiť sa sama so sebou tak, aby si uvoľnila tie chuťové poháriky, tie potreby svojho tela a dopriala si to jedlo, ktoré potrebuješ cez deň, aby si mal dostatok energie na všetko, čo potrebuješ ten deň zvládnuť. Pretože to jedlo ti nedodáva iba fyzicky kalórie, aby si mohla fungovať fyzicky, ale takisto aj psychicky. Pretože jedlo nás vyživuje aj po tej psychickej stránke. Jedlo nie je iba, čo sa fyzična týka, ale dobíja nás aj na psychike. Pretože jeme všetkými 5 zmyslami, ako sa hovorí. Takže jedia aj oči, jedia aj ústa, aj všetky zmysly. Takže skús si tak zamyslieť nad tým, že čo by to mohlo byť pre teba v tom dni, že sa zastavíš a spojíš sama so sebou. Že si dovolíš byť na chvíľku autentická, že sa uvoľníš do seba samej. Že si zložíš v bezpečí tie masky, ten stres, tie požiadavky okolia a že si otvoríš tie chuťové poháriky sama pre seba. A dopraješ si to, čo si tvoje telo pýta v tom dni a nie večer. A ja sa na teba teším pri ďalšom podcaste na potulkách s obsom. Teším sa na ďalšiu prechádzku s tebou a kľudne mi zanechaj komentár, ak ťa niečo oslovilo, ak sa ťa niečo dotklo, ak ti to prehovorilo do duše alebo to s tebou rezonovalo. A prípadne, ak by si mala viacej otázok, ak by si potrebovala v tejto celej spleti pomôcť, kľudne sa môžeš na mňa obrátiť a dohodnúť si so mnou konzultáciu. Budem sa na teba tešiť a posielam bezpodmienečnú lásku.